Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu si trošku zopakujeme, že akým spôsobom budeme kresliť graf funkcie cosinus x. Pretože toto video bude veľmi podobné ako video, ktoré ti dávam hore do karty, kde som vysvetloval, akým spôsobom kreslíme grafy goniometrickej funkcie sinus x. Tu jediné v podstate, čo sa mi zamení, bude tá skratka sin za skratku cos, čiže sinus za cosinus. Ale ešte predsa len si zopakujeme, akým spôsobom nám ovplyvňujú jednotlivé parametre tvar a vlastne, ale vzhľad tej goniometrickej funkcie cosinus x a konkrétne toho grafu. Pokiaľ budeme chcieť kresliť graf funkcie cosinus x, tak vieme, alebo v rámci funkcie sinus x by sme mali vedieť, že my sa v podstate rozprávame o nejakom takomto tvare toho predpisu, že a krát cosinus v okrúhlej zátvorke bx plus c, koniec okrúhlej hranatej a plus d, kde to ačko, bčko, cčko a dčko sú nejaké reálne čísla. Môžu byť kladné, záporné, môžu byť nula, len samozrejme to bčko by malo byť rôzne od nuly z toho dôvodu, že keby som mal bčko rovné nule, tak by som mal kosinus ničoho. Hej, ja tam tú neznámu, tú nezávislú premennú x musím mať. Čiže v rámci týchto štyroch parametrov, ktoré tu máme, tak my o každom si zopakujeme, že čo mi ovplyvňuje, vezmeme to podľa abecedy, čiže po A by bolo práve ten koeficient A, čo mi ten spôsobuje. No toto Ačko by ti spôsobovalo, že keby som mal napríklad predpis FY sa rovná 2 krát kosinus X, tak jednoducho, keby sme si nakreslili tú základnú kosinusoidu, dajme tomu len ten tvar, nebudem tam písať úplne tie nejaké ďalšie body, hej, nejako takto by mohla vyzerať, tu by bolo pi, pol, pi, 3 polovice pi a 2 pi. Keď tam mám tú dvojku, tak ja musím každé toto číselko, ktoré tu mám, tak tou dvojkou vynásobiť, aby mi v podstate vyšli tie nové body, ktoré tam sú. Jasné, že tie, ktoré sú na ose x, tak nulu, keď vynásobíš dvomi, tak je to stále nula. Hej, pripomínam, že násobím len tie funkčné hodnoty. Čiže tu je bod 1, 2 krát 1 je 2. Tá funkcia by vyzerala veľmi podobne, len by bola v podstate v týchto bodoch, ktoré sú na tej osi y. Táto jednotka by sa ti dostala sem, táto nula by zostala, táto tiež, táto minus jednotka by sa ti dostala do minus dvojky a táto jednotka zase do plus dvojky. Čiže tento koeficient A ti spôsobuje len ako keby roztiahnutie tej funkcii po y-novej osi. Ešte by som raz pripomenul to video, odkaz, pokiaľ si ho nestihol hore v karte, tak ho máš aj dole v popise, kde toto isté vysvetľujem na goniometrickej funkcii sinus x. Máte to tam aj s grafmi, ktoré sú vykreslené v podstate s pomocou softvéru, takže tu pripomínam, že sa jedná len o nejaké opakovanie. Keby som to Ačko mal rovné napríklad jednej polovici, no tak je jasné, že tu by som nemal bod 2, ale podobne by som to spravil do tejto jednej polovice, áno, čiže ten graf by nebol taký roztiahnutý, ale bol taký scucnutejší. Ideme ďalej, Bčko. Na čo má vplyv tento koeficient B, ktorý tu máme? Ten mi ovplyvňuje periódu. Áno, ten mi ovplyvňuje periódu. Pripomínam, že základná perióda goniometrickej funkcie je goniometrickej funkcie cosinus x je 2π. Ak by som chcel zisťovať tú samotnú periódu, tak ja by som to číslo 2π mal vyjadriť číslom b v absolútnej hodnote, pretože mňa tam až tak veľmi nezaujíma to znamienko, ktoré mám pri tom bčku, či tam je plus alebo mínus. Pomocou tohto vzťahu, ktorý tu máme, tak my sme schopní vypočítať práve tú periódu. Pričom, pokiaľ to Bčko bude nejaké číslo, napríklad by to bolo 2, 3, 4 a tak ďalej, tak je jasné, že mne by sa tá perióda skrátila. Keby to Bčko bolo číslo, napríklad nejaký zlomok, áno, 1 polovica, 1 štvrtina, 1 osmina, tak mne by sa tá perióda zväčšila. Áno, čiže toto Bčko má vplyv na periódu. Čiže na to, či tá funkcia bude hustejšia, alebo bude taká akože rozvláčnejšia. Ideme ďalej. Koeficient C, ktorý máme pri tom x, tak ti spôsobuje, že ten graf sa bude niekam posúvať po ose x, opačne než je znamienko. Čiže pokiaľ budem ten graf posúvať doprava, tak tam bude mať, že napríklad cosinus x minus pi pol. Áno? Čiže ak by som tam mal napríklad niečo takéto, že f y sa rovná cosinus v zátvorke x minus pi pol, tak ja jednoducho ten graf vezmem a posuniem ho o pi pol smerom doprava. Čiže opačne než je znamienko. Ak by som tu mal plus pi pol, tak ja by som ten graf posúval zase o pi pol smerom doľava. Čiže ešte raz opačne než je znamienko, minus doprava plus doľava.
A po D to bude koeficient D, ten najjednoduchší, pretože ten sa študenti väčšinou učia ako prvý. Takže ja som to tiež v tom videu vysvetloval od spodu smerom hore, čiže od Dčka skončili sme pri Ačku. Pokiaľ to Dčko bude nejaké kladné reálne číslo, tak ten graf budeš posúvať smerom hore. Pokiaľ to bude nejaké záporné číslo, tak ho budeš posúvať smerom dole. Čiže pozor, v Cčku posúvaš po Xovej osi, áno, opačne, že znamienko. V Dčku posúvaš po Yovej osi, čiže hore alebo dole, v súlade so znamienkom. Čiže pokiaľ je tam plus, tak ten graf jednoducho vezmeš, posunieš ho, keby si tam napríklad plus 10, tak ho posunieš o 10 delíkov smerom hore. Keby si tam mal minus 450, tak ho musíš posunúť o 450 delíkov smerom nadol. Vidíte sami, že ten postup toho kreslenia grafov je úplne rovnaký, len sa mi tu mení slovičko sinus, práve za to slovičko kosinus. Takže viete sami, že grafy goniometrickej funkcie sinus kosinus sú veľmi podobné, trošku sa inak volajú a trošku inde začínajú, ale inak sa jedná o takú tú klasickú vlnku, keď to tak poviem nematematicky. Áno, možno čo som ešte nespomínal v tomto videu, tak graf goniometrickej funkcie kosinus sa volá kosinusoida, pri sinuse to bola sinusoida, hej, takže asi všetko, čo som vám k tomuto chcel povedať. Dávajte si pozor hlavne v rámci toho posúvania, že keď posúvam po Xovej osi, tak opačne, že znamienko, keď po Yovej v súlade so znamienkom, pokiaľ tam mám ten koeficient A, ktorý mi v podstate spôsobuje, že ja každú tú funkčnú hodnotu musím tým daným číslom vynásobiť, tak je jasné, že sa ti bude meniť to, či tá funkcia bude viacej roztiahnutejšia podľa tej osy Y alebo nie. A Bčko má vplyv na periódu, čiže ja tú základnú periódu 2π, pokiaľ vydelím tým koeficientom B v absolútnej hodnote, tak mi vyjde práve tá nová perióda. Pripomínam, pokiaľ by ti vyšlo číslo v rámci tej novej periódy, ktoré bude menšie ako 2π, tak tá kosinusoida bude hustejšia. Pokiaľ by ti vyšlo číslo, ktoré by bol... Keby bolo to číslo, napríklad tu by mi vyšlo π, tak tá kosinusoida by bola hustejšia. Keby ti vyšlo napríklad 4π, tak tá kosinusoida by bola taká, nie že hustejšia, ale ani redšia, ani nič podobné, ale jednoducho by tam bol až ten interval napríklad 4π, kedy by sa ti to už začalo opakovať. Hej, pretože keby som mal periódu π a keby som mal periódu 4π, tak v tomto prípade by to vyzeralo nejako takto, že by bola hustejšia, v tomto druhom prípade by to vyzeralo nejako takto, až než by si mal zopakovanú tento prvý kopček, ktorý máme tu. Hej, z mojej strany je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Teší ma, že sa naša matematická komunita študentov, aj učiteľov, aj ďalších fanúšikov tohto YouTube kanálu stále rozrastá. No a budem sa na vás tešiť v tých ďalších videách. Majte sa, buďte zdraví. Ahojte.